Tak vy stále neviete, kde sa v Poprade nachádza naša predajňa Famon Man? Je to úplne jednoduché. Pešia zóna, obchodné centrum Eterna, prvé poschodie. Vchod je priamo z pešej zóny. Presne tady to. A sme tu. Už sa len dostať hore. Vyberte si výťah, alebo pre tých, čo chcú byť fit, ako ja, pekne po schodoch. A sme na predajni. Nájdete tu košele na každú postavu a pre každú peňaženku. Aj saka, aj kabáty, obleky, topánky, kravaty, nohavice, trička, pulovre, bundy do každého počasia. U nás oblečíme každého muža a na každú príležitosť. Čože? Nie, monterky nepredávame.